Obec Hlboké sa nachádza v juhozápadnej časti Slovenskej republiky. Z hľadiska územnosprávneho členenia Slovenska patrí do Trnavského kraja a okresu Senica. Od okresného mesta Senica je Hlboké vzdialené 4 km južným smerom a od krajského sídla Trnava 35 km severozápadným smerom. Terajšia obec predstavuje typ radovej potočnej obojstrannej zástavby. Skôr ako si predstavíme niektoré pamiatky, tak si v skratke povieme niečo z histórie obce. Prvá písomná zmienka o obci s názvom Holbouk sa datuje do roku 1262. Najskôr patrila k hlohoveckému panstvu a od konca 13. storočia bola súčasťou brančského panstva. Jej poslednými vlastníkmi boli majitelia hradu Korlátko. Na území terajšieho hlbockého chotára boli pôvodne 4 malé osady Kratnov, Ropov, Hlovek a Chytkov, ktoré v ďalších storočiach zanikli. Dnes je obec Hlboké dynamicky sa rozvíjajúca obec s príťažlivou polohou zaujímavá pre občanov, ako aj návštevníkov svojimi kultúrnymi a historickými pamiatkami. Prechádzku po obci začneme pri národnej kultúrnej pamiatke, ktorou je evanielický kostol. Pochádza z roku 1787. Zo začiatku chýbalo vybavenie, ktoré sa postupne doplňalo. Prvý zvon sa kúpil za 208 zlatých. O 15 rokov neskôr sa kúpil za 36 zlatých orgán, ktorý sa ale musel dať opraviť a dokúpil sa ďalší zvon. Jozefovi Miloslavovi Hurbanovi sa nepáčilo, že je kostol stále bez oltárneho obrazu. Preto dal v roku 1857 vyhotoviť za 1000 zlatých maliarovi Ivanovičovi vo Viedni oltárny obraz. Tento zobrazuje Ježiša Krista s učeníkmi na rozbúrenom mori. V ten istý rok zakúpil aj orgán, ktorý sa v kostole nachádza dodnes. Autorom je Martin Šaško. Ešte za Hurbanovho života boli osadené nové lavice, obnovená krstiteľnica a zhotovená kazateľnica. V kostole je umiestnená aj socha Jozefa Miloslava Hurbana, ktorý v tomto cirkevnom zbore požehnane pôsobil ako kňaz v rokoch 1843 až 1888. Ďalších rekonštrukcií sa kostol dočkal až po druhej svetovej vojne. V roku 1949 bola spravená nová strecha a povala. V roku 1952 nainštalované hodiny na väžu. Priebežne sa kostol rekonštruuje a ošetruje proti vlhkosti a drevokaznej hube. Jozef Miloslav Hurban bol po kratšom pôsobení v Brezovej pod Bradlom evanielickým farárom v Hlbokom až do svojej smrti. Bol spisovateľom a vydavateľom cirkevných listov, slovenských pohľadov, odporcom zjednotenia maďarských kalvínov a slovenských evanielikov. Jeho farníci museli v kostole prisahať, že sa vzdávajú alkoholu. Na počesť stojí pri kostole jeho socha v nadživotnej veľkosti. Pri kostole je osadený aj pomník padlých v prvej svetovej vojne. Pôvodne bol postavený asi 20 metrov východnejšie pred dnes už nejestvujúcimi domami. Presťahovaný bol pri úprave tohto priestoru po roku 1949, keď pri kostole vznikol park. Hurbanová záhradka nám má pripomínať bylinkové záhradky našich starých mám, ktoré dobre poznali tieto dary prírody a pomáhali rôznymi odvarmi, sirupmi a olejčekmi celej rodine, statku aj hospodárstvu k lepšiemu zdraviu. Teraz sa presťahujeme k budove fary, v ktorej sa stretli doktor Jozef Miloslav Hurban, Ľudovít Štúr a Michal Miloslav Hurban. Práve tu sa dohodli na uzákonení spisovnej slovenčiny na báze stredoslovenského nárečia. Kodifikovaním spisovnej slovenčiny Štúrovci nadviazali na katolíckych Bernolákovcov, ktorí uzákonili na základe kultúrnej západoslovenčiny prvýkrát spisovný jazyk. Na počesť 190. výročia narodenia Jozefa Miloslava Hurbana sa konali v Hlbokom slávnosti. Pri tejto príležitosti bola na budove obecného úradu odhalená pamätná tabuľa s výrokom Jozefa Miloslava Hurbana. Pamätná izba Jozefa Miloslava Hurbana v Hlbokom bola obnovená v septembri 2015. Expozícia je nainštalovaná v budove bývalej cirkevnej školy v centre obce. Je súčasťou Záhorského múzea v Skalici.
Po ulici Jozefa Miloslava Hurbana sa dostanete až k jeho parku s fontánou. Toto nádherné miesto, ktoré obec vybudovala v roku 2012 a dokončila na jar 2013, je 5. stanoviskom náučného chodníka. Aj náučný chodník je pomenovaný po evanjelickom farárovi Jozefovi Miloslavovi Hurbanovi. Mohyla Jozefa Miloslava Hurbana bola postavená až po druhej svetovej vojne. Je 12 metrov vysoká a pripomína jednu z najvýznamnejších osobností slovenského národa. Navrhol ju známy architekt Dušan Jurkovič. Bola postavená v roku 1948 pri príležitosti 100. výročia povstania slovenského národa. Zaujímavosťou je, že pozostatky Jozefa Miloslava Hurbana boli prenesené do tejto mohyly, ktorá leží na tom mieste, kde mal byť pochovaný pôvodne už po svojej smrti, ale vtedajšia politická garnitúra tomu zabránila. Vo všetkých oficiálnych materiáloch sa uvádza deň narodenia Jozefa Miloslava Hurbana 19. marec 1817, ale na pomníku Starého hrobu je uvedený dátum narodenia 17. marec 1817. Matričný záznam o Hurbanovom narodení sa stratil, preto predpokladáme, že sa narodil 17. marca, ale do matriky bol zapísaný 19. marca 1817. Vpravo za vchodom do nového cintorína v Hlbokom je umiestnený pomník padlých v druhej svetovej vojne. Je na ňom nápis: na pamäť zradeným a v boji proti nemeckej presile padlým hrdinom partizánom postavili vďační občania Hlbockí a mená padlých. Občianska vybavenosť obce predstavuje široký komplex zariadení a účelovo upravených plôch, ktorých cieľom je uspokojovanie najrozmanitejších potrieb obyvateľov všetkých vekových kategórií. V obci sa nachádza základná a materská škola. Obchodná sieť je v obci zastúpená predajňami potravín a rozličného tovaru. Kultúra je nielen ozdobou našej obce, ale je nezastupiteľnou sférou spoločenského života v dnešnej dobe. Pôsobí na myslenie a duchovne obohacuje celkový život človeka. V obci Hlboké je najpopulárnejším športom futbal. Obec je zameraná aj na podporovanie a rozvíjanie vidieckého potenciálu územia, ktorý je spojený s okolitou prírodou a krajinou. Úlohou obce do budúcna je prezentácia mikroregiónu v tuzemsku i v zahraničí formou rôznych výstav, festivalov ľudových umení a tým zvýšiť povedomie o svojej obci a mikroregióne.